Hello. Chcela by som vám povedať niečo len o intuícii, ktorá teraz šlape inač ako bežne. A išla som minulé pre dceru do Prahy, čo je väčšinou strašná štreka, hore dole, Praha. Ale už asi 5 mesiacov som mala nevyzdvihnutý občiansky preukaz dcerín v Malackách. Lebo proste tam ja chodím, pretože tam je ľahko sa tam vybavujú veci a rýchlo. No nič, hovorím si, že kašlem na to, idem radšej do tej Prahy, že neviem, aká bude cesta. No a nakoniec som si povedala, že ale nie, proste to vybavím, idem tam, mám cestu okolo Malaciek, vybavím to, idem preto a čo? To bude tak 20 bažant. To bude tak 20 minút navyše. No, išla som tam. Naozaj som to vybavila. Ale počas toho, ako som tam sedela a čakala, došiel tam Černoch. A tento Černoch vyzeral veľmi slušne a potreboval niečo vybaviť. A mal len so sebou nejaké papiere notársky overené a tá pani tam, že no, ale to musíte mať prekladača. Ja, že dobre, do you need help? Lebo chudák vyzeral dosť zmetene. Takže som tam zostala asi 1,5 hodiny navyše, tým pádom sa mi cesta do Prahy a z Prahy predĺžila asi o 3 hodiny. Ale ten človek bol totálne vďačný. Nazval ma Godsend Lady, lebo proste nakoniec vysvetlo, že dobre, že som tam bola, lebo nejaké veci bolo treba preložiť a viac a snaží sa to s tou pani za prepážkou vybaviť. No a vysvetlo, keď som sa spýtala, že odkiaľ je, že zo Zimbabwe. Tak ja, že nice, že ja som chvíľu žila v Zambii. A tak sme kecali o Bohu, o tom, ako sú tam ľudia super veriaci a milí a tak. Tak len som chcela povedať, že napriek tomu, že sa mi nechcelo, čiže intuícia neznamená, že sa vám niečo strašne chce. Intuícia je, že to urobíte, pretože vám to Boh povie zhora a ani neviete prečo a ešte s tým nebodaj aj bojujete, tak ako ja väčšinou. A teraz to tak šlape, že to je také heslo, že do it anyway. Väčšinou sa to používa pri tom, keď ide o strach, ale teraz je to, že do it anyway, aj keď hocičo. Lebo teraz šlape všetko úplne ináč a Pán Boh od nás momentálne očakáva iné výsledky, iné prejavy a inú poslušnosť. Tak len to som vám chcela povedať, že sme v tom spolu a do it anyway.